Plesová sezóna, chudnutie do plaviek alebo iba pocit urobiť niečo pre svoju postavu. Tak aj to sú niektoré z dôvodov, ktoré motivovali dámy, aby sa prihlásili do našej Envy výzvy. Do tejto výzvy som sa prihlásila kvôli tomu, aby som si trošku zlepšila postavu spolu aj so svojimi kamoškami, s dcérou. A hneď vlastne, keď som videla tú ponuku, tak som na ňu zareagovala. A ešte v ten deň mi prišiel spätný mail, čo ma veľmi potešilo, lebo som myslela, že sa asi nedostanem do tejto výzvy, lebo veľa ľudí bude oslovených. Ja som povedala, že áno, ideme do toho a napísala som mail a som tu. Venovať sa im budú skúsené trénerky Andrea Kavuličová a Katka Lapošová. A tu ani nejde o víťazstvo, že teda ktorá schudne najviac, ale fakt ten váš pocit. Zárukou toho, že klientky sú v dobrých rukách, je aj druhá trénerka. Andrea má za sebou veľa športových úspechov a svoje skúsenosti už zúročila aj na klinike Envy. Pôsobím tu rok, čiže tieto premeny, ktoré ste už videli všetky na našich stránkach, tak sme ich mali dosť a svojho si sa prihlásili, že sa budeme vzájomne podporovať. Envy výzva je súťaž, počas ktorej sa bude 5 týždňov cvičiť v malých skupinkách, 3-krát do týždňa. Všetky klientky budú počas celej doby v spojení nielen s trénerom, ale aj so všetkými skupinami, aby si mohli navzájom radiť, pozbudzovať sa a motivovať. V podstate začneme úvodným meraním prístrojom InBody, kde vlastne zistíme váhu, telesný tuk, vodu, percento, teda podiel svalstva, čo je všetko teda podstatné na to, aby sme vedeli ďalej pracovať s telom. Analýza prístrojom InBody je veľmi rýchla, jednoduchá a trvá približne 30 sekúnd až 1 minútu. Klient sa postaví bosy na prístroj, do ruk si vezme dotykové elektródy, pomocou ktorých sa telo zanalyzuje. Cvičiť sa budú kruhové tréningy zamerané na rýchle spaľovanie kalórií. Samozrejme, dôjde aj k úprave jedálnička, pretože zdravá a vyvážená strava je 70% úspechu. Budeme sa snažiť zamerať aj na spevňovanie, aby sme teda trošku spevnili to naše svalstvo, ale trošku aj do tej kondičky a aby sme teda aj spalili nejaké tie tuky. Envy výzva bude mať aj svoju výherkyňu. Účastnička tohto kurzu, ktorá vyhrá a stratí najviac kilogramov, získa od nás permanentku zadarmo. Chystáte sa na výhru? No jednoznačne sa chystám vyhrať určite, aby som tu mohla dlhšie chodiť, aspoň o ten mesiac. Kto? Mama to dá lepšie alebo vy? Samozrejme, že ja. Ale ja som dobrá dcéra, takže jej to prajem. Takže ju necháte vyhrať? Určite. A potom si to vezmem ja. Nálada a nadšenie u súťažiacich dám sú výborné a my budeme priebežne sledovať ich výsledky a úspechy. Som veľmi rada, že sa na toľko dám prihlásilo, že sú verní nám Envy, že si nás vybrali. Som rada, že sa spoločne naučíme, ako sa stravovať, spolu chudnúť, budeme sa motivovať, ťahať a hlavne, že je to rozhodnutie v hlave, čo je najdôležitejšie. To znamená, že verím, že zažijeme kopec srandy a potiahneme sa.